začiatku je tak ako veľmi ľahké raz a aj sa tak dobre na to pozerá, že Ježiš, my sme vyrazili o toľko veľa, potom už to vidíte, tak tie ďalšie roky už to nie je také jednoduché. Už ten náraz ide veľmi, veľmi ťažko, najmä keď sa stanete tou jednotkou na trhu, tak už naozaj tie nárasty sú v niekoľkých percentách a nie v desiatkách percent ako na začiatku. Môžeme ísť ďalej. No a toto je v podstate počet klientov, a ten posledný rok je vlastne rok 2010, 81 000 klientov, to je to, čo predpokladáme, že bude tento rok a v podstate zatiaľ sa nám to podľa tých plánov darí naplňať. No, toto sme si už vlastne povedali, a tiež sme si povedali, že v tom prvom roku my sme začínali s letenkami a vlastne postupne začali uvedomovať, že tie letenky nestačia, že čo ideme robiť ďalej. Keď sme začali na to nabalovať ďalšie produkty, jeden z tých produktov bol ubytovanie, my potom vlastne spúšťali v roku 2005 a v roku 2005 až 2007 sme sa tiež začali expandovať do ďalších krajín, v podstate momentálne fungujeme v Čechách a ešte v Maďarsku. No Maďarsko to bola celkom taká zábava. Keď sme tam vstupovali, to sme si uvedomili, že Maďari sú síce všetci fajn, ale už som pochopila, že prečo sa hovorí, keď niekomu chcete povedať, že niečomu nerozumie, že to je Maďar, alebo niečo robí úplne iné, že všetci ostatní, lebo nič zlom, ako Maďari sú naozaj super, sú to veľmi dobrí klienti, ale treba sa naučiť, ako s nimi robiť, keď náhodou niekto budete podnikať, keď pôjdete do Maďarska, tak prvá zásadná vec, najprv ide priezvisko a potom ide meno, u nás je to naopak. Takže sa nám stávalo prvý rok, že sme mali neuveriteľne veľa rezervácií, leteniek, kde najprv si niekto vyplnil presne opačne, respektíve do kolónky, kde mal napísať priezvisko, napísal meno a on tú letenku potom nejde vystaviť, keď je to tak naopak, alebo sú s tým hrozné problémy. Takže to bola taká zábavka. Strašne veľká zábavka ešte bola, keď sme prišli do banky, že chceme si otvoriť účet a ako v Maďarsku, v Budapešti, vo veľkých bankách ani v tej najväčšej nehrozí, že tam existuje niečo také, na čo my sme tu na Slovensku zvyknutí, ako napríklad nejaký account, ktorý sa mi bez problémov hovorí po anglicky, to tam nebolo, to ja som musela mať s sebou niekoho, kto rozumel po maďarsky a sme si to tak akože prekladali všetko, čo sme hovorili, takže to boli také celkom zábavky.